Dnes mi bolo ponúknuté, vieš, čo solidovou mamou ekým rochtou, avšak požadovali odo mňa jednu vec. Mal som prezentovať nejaký čistiaci prostriedok do záchoda. Samozrejme, že som odmietol, pretože som človek s morálnymi zásadami a silnou volou, skoro tak silnou ako nový Ajax. Ultrasilný čistiaci prostriedok do záchoda. Samozrejme, že som odmietol, pretože som človek s morálnymi zásadami a silnou volou, skoro tak silnou ako nový Ajax. Ultrasilný čistiaci prostriedok do záchoda. Teraz v ponuke aj v dvoch nových vôňach vôňa mety a citróna. Nevadilo by vám, keby ste nespamovali toľko chat. Vážne snažím dávať pozor na tomto streame a vždy ma rozstýlite, ak by vám vážne záležalo na kvalite toho streamu. Prestali by ste spamovať, kopírovať a vkladať vážne. Prisahám, z kamery sú najhoršia, čo zvyku nemôžete prosím skúsiť byť vyspelý aspoň raz za svoj život, aspoň raz. Každý jeden skurvený deň prichádzam sem s tým, že je to tá istá vec. Kopa kokotov bez života, ktorá ničí tento kvalitný content. Čauko, nemal by si záujem o spoluprácu, otvára mesiačský oblek a urobil by si krátke video, kde by si so sekačom a nožíkom v ruke spieval. Dobré mesto nemá Tesco, dobré mesto máme my. Samozrejme za odmenu dali by sme ti 5 eurový kupón na meso. Máme kvalitné polské meso.